Kedykoľvek chcem v dnešnej dobe poslať peniaze priateľovi, tak je to buď v hotovosti alebo v digitálnej mene. Digitálne peniaze zvyčajne fungujú s využitím sprostredkovateľa, napríklad banky, vydavateľa kreditnej karty a podobne. To znamená, že centrálny subjekt kontroluje, monitoruje a riadi tok peňazí. Už niekoľko rokov existuje prevratný vynález, ktorý umožňuje výmenu peňazí prostredníctvom decentralizovanej siete. Blockchain nepotrebuje sprostredkovateľa. Najväčším a najznámejším projektom využívajúci blockchain je Bitcoin. Jeho blockchain uchováva pohyby digitálnych mien nefalšovane a decentralizovane v nespočetných počítačových systémoch po celom svete pomocou kryptografických techník. Tieto počítače, tzv. Minery, riešia zložité matematické problémy pomocou svojho výpočtového výkonu. Prvý miner, ktorý správne vyrieši aktuálny problém, môže pridať nový blok do reťazca. Tento informuje ostatných o výsledku. Za túto výpočtovú prácu dostane odmenu vo forme digitálnych mincí. V blockchaine môžu byť uložené nielen finančné transakcie, ale aj oveľa komplexnejšie údaje, ako napríklad smart contracts, zdravotné záznamy, záznamy o pacientovi, lekárske nálezy, priebehy chorôb, poisťovacie pracovné postupy, preukazy totožnosti, zásobovacie reťazce, zlepšenia mobility, vydávanie certifikátov a tak ďalej. Možnosti sú takmer neobmedzené a vy si môžete udržať kontrolu nad svojimi údajmi. Trh s blockchain technológiou má enormný rastový potenciál. Vedeli ste, že 81 zo 100 najväčších spoločností už používa blockchain? Vedeli ste, že samotný Bitcoin mal v novembri 2021 z hľadiska trhovej kapitalizácie väčšiu hodnotu ako veľké spoločnosti ako Tesla alebo Facebook a bol takmer taký veľký ako celý globálny trh so striebrom. Datalab vlastní a spravuje množstvo minerov, tým pádom podporuje údržbu blockchainu. Mimochodom, Datalab podporuje nielen Bitcoin, ale aj rôzne digitálne meny a ťažobným výkonom vždy pomáha blockchainu aktuálne najlukratívnejšie meny. Ako z toho môžem profitovať? Ako partner spoločnosti Datalab mám možnosť prenajať si výpočtový výkon. V závislosti od výšky môjho kapitálového nasadenia spoločnosť Datalab nakupuje nový ťažobný hardware, pripája ho k sieti a zabezpečuje, aby odmeny z blockchainu za ťažobné úsilie prišli ku mne. Datalab mi ponúka nasledujúce výhody. Účasť v rýchlo rastúcom kryptosvete bez akýchkoľvek technických znalostí. Vklady a výbery sa uskutočňujú klasickým bankovým prevodom. Nepotrebujem peňaženku, ani znalosti o kryptomenách, ani burzu, ani depo, ani ťažobný hardware a nemám žiadne náklady na údržbu. Dodatočný príjem, zaručený výnos podľa zmluvy, nízka vstupná suma, mesačný výpis účtu, osobná podpora a pravidelné informácie. To vôbec nie je všetko. Obchodný model je navrhnutý tak, aby bol udržateľný. Pokiaľ nechám svoje pôvodné zadanie fungovať, Datalab zabezpečí, aby bol ťažobný softvér stále aktuálny a aby sa generovali ďalšie príjmy z ťažby kryptomien. A to najlepšie na tom je, tento udržateľný obchodný model nestojí mňa ako partnera nič navyše. Čo musím spraviť, aby som sa stal partnerom? Podpísať partnerskú zmluvu s uvedením sumy pridelenia. Previesť peniaze na zadaný bankový účet. Príjem z ťažby sa začne automaticky vyplácať deň po prijatí peňazí. Prvý výpis účtu sa zasiela v nasledujúcom mesiaci a obsahuje prehľad získaných nájomných zmluv a prvých príjmov. Počkajte a tešte sa na zvýšenie príjmov z prenájmu. Datalab, created for you.